dobre, poď už. Tak, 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 rýchle nohy, otočka. Áno. A pome, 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 pome. A už sa pripravá, pozera, kde je lopta. A poď proti, výborne. Super, pojď. Skús, výborne, obidvaja, super. Otočka, ten. Go, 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 go. OK, tak. Daj tam, môžeš mu aj. You can do sometimes like this with okay. Hands. Pojď, pojď, pojď. Skús, pojď. Výborne, výborne. Dobre, ďalka dobrá, možno sme, super. Koľko? Asi, počítajte si, asi musíte niekoľkokrát si obrániť. Výborné! A otočka. Podone, podone! Tak, aj, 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 super. Pekne. Poď asi, poď asi! Bravo! Pozor, daj na tú tyčku do piči, dobre? A poďa! To je ona. Musím cítiť, že to ide medzi tie nohy. Tak keby som ti aj zatrebil a to je jak zápas. Tak, a, tak, bravo. Kotovka sa spúri a príkryť lopku. Poď, to už bola, to bolo dobre. Bola prudká, ale to aby to tu príkli. Ne, tak. OK, OK, robí zvláda, OK. Aj, dva. Bome, bome. Áno, dotyk. Aj, ideš. Skús! Skvěle, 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 skvěle. To je ono. Chcem to dať ja najviac, jak sa dá, ale neviem, kde púšť. Skús! Michael, Michael! Michael! A poď! Skús! Super! OK, hej!